Škoda. Aj tento gol, čo Marian dostal. Nespraví krok dozadu a nevyskočí nič, ale pozeraj na tú loptu, ak ho preskakuje. Stojí 2 metre pred bránou, pozeraj, ak to ide. Nič. Ani krok dozadu, ani nevyskočil. Len pozerá na loptu, jak ide nad ním. Sa, tak tablo, akú stratégiu zvolili? Počuť. Jedna je zatiaľ. Babu vysokú má. Tu má veľa vysokú, pozrieť, kalana vysokú. Náš hlavný tréner a jedenáctkový akože doplnkový. On bol jedenáctkový, ale teraz je náš. Ale v podstate jedenáctka nemá trénera, tak on ešte aj jedenáctkový. Ale na zápasy tedy s nami, keď sa prekrývajú zápasy. Peťo! Teraz to... Ne, Petr Žalke.
teraz ešte nejakých 12 minút. Teraz sa mu ale uhol zase. Tak nebolo to len jeho chyba, ale... Nenahrajú si, ťahajú to. Býva niekedy a spravili širšie teraz trošku. Dokumentujete všetko? Teraz asi štvrtý zápas, piaty. Aha.
lopta, to nebolo ono noha. Ale lopta, ne? On ho nekopol, podľa mňa. Tam nedá ruky. Že v rezance to večer už spravil aj ja. Vieš, Peťo? Čakali sme vyrovnaný zápas, tak je vyrovnaný. Keď sa cestí, že hra, tak takéto výkony máme. Do školy unávený, alebo čo ne. What?
naznačí kľúčku, či naznačí strelo troch tým rozdielov.